Budeme potrebovať pierka, stužky, bavlnky, kancelárske spony, náhradné lepidlo do taviacej pištole, neonové náramky a taviacu pištol. S náramkou pripravíme kruh, ktorý bude základ lapača. Lepidlom ich spevníme dokopy, aby sa určite neroztvárali. Teraz si vezmeme bavlnku a prilepíme ju k náramku. Najlepšie je začať tam, kde sme náramky spájali. Teraz začneme bavlnku namotávať na náramok. Snažme sa čo najpresnejšie a najpevnejšie. Miestami môžete bavlnku znovu upevniť lepidlom. Tu si môžete pomôcť aj kancelárskou sponou. Pre vytvorenie siete použijeme nitku. Budeme potrebovať asi 6 krát priemer kruhu. Nitku najprv pevne uviažeme. Upletenie sieťky na prvý pohľad znie a vyzerá veľmi komplikovane, ale ak dodržíme nasledujúci postup, tak zistíme, že je veľmi jednoduchý. Nitku prevedieme ponad kruh, obtočíme okolo a cez lúčku sa znovu vrátime do stredu kruhu. Tento postup budeme opakovať, až dokým nám nevznikne celý upletený kruh. Takže ešte raz, nitku prevedieme ponad kruh, obtočíme okolo a cez lúčku sa znovu vrátime do stredu kruhu. Keď sme s prvým kruhom hotoví, budeme pokračovať v rovnakom postupe, len nitku neprevedieme cez kruh, ale cez stred nitiek. Pokračujeme, kým nám nevznikne sieť. V strede lapača necháme malý kruh, cez ktorý budú prechádzať dobré a príjemné sny. Tie zlé budú zachytené na sieti. Takto vyzerajú sieťky mojich lapačov. Zoberieme si kúsok bavlnky rovnakej farby ako lapač a spravíme z neho vešiačik.
Posledným krokom bude lapače vyzdobiť. Môžete použiť rôzne materiály. Ja som použila pierka rôznych farieb, nitky, gorálky, stúžky, ale aj kostry listov. Môžete využiť aj kusy starých náramkov alebo náhrdelníkov a iné ozdoby. Ozdoby môžete pripevniť rôznym spôsobom. Môžete ich jednoducho prilepiť alebo nalepiť na nitky a tie pripevniť slučkou alebo lepidlom. Snažme sa o to, aby jednotlivé ozdoby boli približne v rovnakých výškach. Nie je nikde predpísané, aké ozdoby sa na lapač môžu a nemôžu pridávať. Buďte kreatívni a využite všetko, čo sa vám páči. Ja tu napríklad pridávam čipkované stužky. Pekný dodatok k výzdobe môže byť taktiež zapletená bavlnka. Lapače sú krásnou dekoráciou izby, pomáhajú proti zlým snom a taktiež môžu prekvapiť ako darček. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, dajte like, napíšte niečo do komentárov a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Ďakujem pekne za pozretie, ahojte!